čo, toto je za príšer. Vysťu, dáde to, čo je za zdurenuje žibabu? Bohov, to je moja sestra Brigita. Tá sa ale vydarila! Vydra jedna! Drž hubu, tenor! Hovorí s mojou sestrou. A čo keď vyzerá ako príšera? A má jednu nohu kratšiu a jeden cecok väčší. Ale má o 3 zuby viacej ako všetci ostatní. A málo kto tak krásne symetricky zarastá ako ona. Uhorčík.